Ahojte, vítam vás na svojom kanáli Rozvíj svoj potenciál. Moje meno je Miroslava Gajdová a dnes by som chcela povedať pár slov k téme, čo je to transformačná cesta a ako sa to prejavuje. V prípade, že ste počuli niekedy tento názov transformácia, možno si hovoríte, že takisto prechádzate nejakou transformáciou a rada by som vám teda dala k tomu ja svoju perspektívu. Čo je to vlastne transformácia? Transformácia z hľadiska hĺbkového coachingu je skutočný akoby prerod človeka. A tým sa myslí jeho také transformovanie a odstránenie nejakej identity, ktorá už sa vlastne rozpadá. Ako sa to prejavuje? Je to veľmi delikátny proces a pravdu povediac nie je úplne jednoduchý, pretože ak ste sa rozhodli, že kývnete na to, napojiť sa na vyššie vedomie a v podstate počúvať ten vnútorný hlas, tak je to skutočne veľmi transformujúca cesta. Čo tým vlastne myslím? Máme niečo, čomu sa hovorí ego a je to naša nazbieraná osobnosť. Ale toto ego je niečo, čo nie sme my. Je to niečo, z čoho fungujeme, pretože tak sme boli naučení, že máme takú identitu. Áno, ja sa volám Mirka, mám nejakých súrodencov, mám určitú rolu v spoločnosti, alebo som mala niekedy nejakú rolu a nejako sa za to považujem. Trebárs, ak je nejaká žena matka, tak sa vníma, že je matka a pracuje v nejakej spoločnosti. A toto je vlastne jej identifikácia, že si hovorí, že som matka, som manželka, som právnučka napríklad, som nákupkyňa, čo mňa napadne teraz, alebo som nejaká kontrolórka, alebo som predávačka, tak to sa vlastne sami seba nazývame, tú svoju identitu. Alebo som Slovenka a podobne. Každopádne my nie sme naša identita, my sme niečo viac, pretože čokoľvek, o čo môžeme prísť, vlastne nie sme my. To znamená, status matky sa môže zmeniť, status manželky sa môže zmeniť, status právnučky sa môže zmeniť. O všetko toto v podstate môžeme prísť, alebo sa to môže nejako zmeniť. Taký je niekedy život. A čo sme vlastne my? My sme naše vyššie vedomie, naše uvedomenie, naše duchovné ja. No a pokiaľ niekto z vás mal alebo má určitý život, kde sa začnú diať také veci, že si treba začína uvedomovať, kto v skutočnosti som a prečo som tu, čo je moja naozajstná rola. Nejako sa necítim naplnený. Trebárs dosiahol všetko ten človek v živote. Napríklad môže mať šťastný život v manželstve, môže mať deti, môže byť nejaký vysoký manažér, môže mať auto, všetko. Ale niečo hlboko vnútri cíti trebárs nejakú takú prázdnotu alebo niečo tam, nejaký červíček kúše v ňom, že čo si mi ešte stále chýba. A
To je v podstate ten hlas toho uvedomenia, ktorý sa začína ozývať, že počúvaj, ale ty nie si len to tvoje ja, ten Ján Novák, manžel, má 3 deti, vysoký manažer a podobne, ale ty si niečo viacej než len to. Akoby nechcem to nejako znižovať, ale v podstate ide o to uvedomenie, že pokiaľ ste niečo takéto pocítili, tak sa to takýmto spôsobom začne prejavovať. A sú tam také určité signály. To znamená, u každého sa to prejavuje trošku v inej originálnej forme pre toho človeka, pretože na každého môže hovoriť to vyššie vedomie, to duchovné ja trošku inak, ale v podstate sa to prejavuje veľmi podobne u každého. Že je tam nejaký nepokoj, že niečo viac, niečo musí byť niečo viac, niečo, čo mňa presahuje. Predsa potom to nie je ten život. Pokiaľ som dosiahla všetko v tom živote, cítim sa nespokojná a nenaplnená, tak tam práve sa začína také to dopytovanie sa seba samého, že čo je ešte to viac. A pokiaľ človek sa napojí na ten vnútorný hlas a začne ho počúvať, je veľmi pravdepodobné, že bude musieť čeliť rôznym udalostiam v živote, ktoré nemusia byť úplne jednoduché. Pretože ten proces tej transformácie, kedy sa z niečoho starého rodí niečo nové, je v podstate skutočne ten proces toho odumretia, toho starého a vytvorenie niečoho nového. A ja dávam dosť veľa príspevkov, kde dávam rôzne prirovnania toho, ako semienko, trebárs z fazule, keď chce vyklíčiť, musí najprv tú šlupku, akoby musí sa prasknúť, musí odumrieť to staré. A je to tak vidieť v mnohom v prírode, alebo také úplne najslavnejšie prirovnanie je v podstate husenica, ktorá úplne zmení svoju formu. A z husenice, ktorá sa plazí a ktorú môže kdečo zozobnúť a zožrať, tak sa stane krásny a znešený motýl. A niečo podobné sa v podstate môže udiať aj u nás, u ľudí, pokiaľ kývneme na túto transformačnú cestu. Ale práve ide o to, že táto transformačná cesta nemusí byť vôbec jednoduchá, lebo to odumieranie tej starej identity je sprevádzané skutočne s rôznymi prvkami, ako napríklad možno v rodine zistíme, že nám niečo nefunguje a budeme sa snažiť nejako zmeniť vzťahy v rodine alebo opustíme nejakých rodinných príslušníkov alebo partnera. Takisto môžeme kľudne opustiť alebo budeme musieť vyjednávať nové podmienky. Čo počúvaj, ja som sa pravdepodobne určite zmenila a teraz to cítim takto a si so mnou na tejto lodi. Jednoducho ja už nemôžem inak, tak toto u mňa teraz je. Alebo priatelia, zistíme, že priatelia niektorí takým spôsobom prekračujú naše hranice, že sa až podivujeme, ako sme doteraz mohli medzi nimi fungovať. A je dosť možné, že s niektorými priateľmi sa buď rozlúčime, alebo znovu s nimi vyjednáme akoby nové podmienky, nastavíme si hranice a podobne. Ďalším takým bodom je, že uvedomíme si tie naše vzorce.
mnohí trebárs nastúpime na cestu rôznych terapií, pretože to je takisto súčasť tohoto procesu, kde terapeut môže pomôcť spracovať nejaké staré zarazené emócie, pomôcť s rôznymi uvedomeními, s nefunkčnými vzťahmi a vzorcami. A celý tento proces je skutočne náročný. A pokiaľ sa toho nezlakneme a pristúpime na toto, mm, budeme sa cítiť šťastnejší a naplnenejší. A pokiaľ nejakým spôsobom tá naša cesta je benefitujúca pre spoločnosť, je dosť možné, že nás to zavedie niekde, kde sa nám budú diať také veci, až sa budeme podivovať. Napríklad môže sa stať, že niekto, kto má dať niečo spoločnosti a nejako ju posunúť, dostane treba z nejaké dary, nejakým zázračným až tak povedia spôsobom sa ocitne niekde na prvých miestach akoby napríklad v YouTube, že mu naskočí naraz 10 000 alebo 100 000 followerov, tak má mať nejaký presah tá jeho práca a veľký benefit pre spoločnosť, tak môžu sa začať diať veľmi výnimočné veci. Každopádne, pokiaľ to nemusí to byť vždy cesta pre každého. Niekto napríklad, tá transformácia má prebehnúť len v tichu pre neho samého. A možno sa rozhodne ísť niekde do úzadia, možno sa rozhodne viac meditovať, opustiť doterajší svoj životný štýl alebo nejako zmeniť prácu. Takže tá cesta pre každého je úplne iná. A taktiež si dovolím poznamenať, že niektorí ľudia sa toho môžu zlaknúť, pretože je to veľmi, veľmi náročná cesta. A je to na každom tom človeku, či tomu verí tomu procesu a skutočne verí tej svojej duchovnej sile, že tam je a kývne na tento transformačný proces. No a tu by som to v podstate ukončila a možno v ďalších videách by som k tomu povedala zasa niečo viac a trošku z inej perspektívy, aby niekto, kto sa cíti, že je na takejto ceste a práve je v tom bode, že či chce kývnuť a či ide do toho alebo nie, tak aby možno získal také uistenie. Nechcem hovoriť istotu, pretože v živote nemáme žiadne istoty, ale je to niečo, o čom hovorím, akoby je to moja vlastná cesta. A tak si to dovolím tvrdiť, ako sa to prejavuje a uistiť tých, ktorí sa rozhodujú, či na to kývnuť a počúvať ten vnútorný hlas, alebo nie. Pekný deň.